Pokračujeme v zmysle schváleného programu bodom číslo 3. Návrh na záverečný účet mesta za rok 2011. Poprosím pani vedúcu ekonomického oddelenia inžinierku Liberkovú. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, dovoľte, aby som predložila návrh na záverečný účet mesta za rok 2011. Finančné hospodárenie mesta v roku 2011 sa riadilo rozpočtom, ktorý mestské zastupiteľstvo schválilo 24. februára 2011. Schválený rozpočet príjmovej výdavkovej časti predstavoval objem 25 279 000 eur. Po premietnutí zostatku základného bežného účtu z roku 2010 vyšších účelových dotácií na prenesené kompetencie, nižších dotácií zo štátneho rozpočtu a nenávratných finančných príspevkov z Európskej únie, prijatých úverov a schválených úprav rozpočtu. Upravený rozpočet predstavuje objem 21 413 000 eur. Celkové príjmy mesta vrátane príjmov rozpočtových organizácií v roku 2011 boli dosiahnuté v objeme 17 327 000 eur. V porovnaní s rokom 2010 to bolo viac o 1 300 000. Príjmy boli plnené na 96%. Vlastné príjmy, to je príjmy mesta bez dotácií od štátu, boli nižšie o 149 000 eur. Napriek vyhláseným verejným obchodným súťažiam sa nám nepodarilo odpredať majetok, či už pozemky pri obchodnom dome Kaufland, alebo pozemok po bývalej rozostávanej krytej plavárni. Výdavky za celé hospodárstvo mesta, vrátanie rozpočtových organizácií, boli čerpané vo výške 17 314 000 eur. Čerpanie výdavkov podľa odvetvovej klasifikácie jednotlivých rozpočtových oddielov skupín a podľa jednotlivých programov, podprogramov sú podrobne rozvedené v tabuľkách a v monitorovacej správe. Výsledok hospodárenia za rok 2011 bol prebytok vo výške 12 123 eur. Jedná sa o rozdiel medzi príjmami a výdavkami. Tento výsledok rozpočtového hospodárenia je vyčíslený v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Čo sa týka bežného rozpočtu, tento bol prebytkový, kapitálový rozpočet bol schodkový. Návrh na vysporiadanie schodku je v návrhu na uznesenie. Súčasťou záverečného účtu je hospodárenie s fondami, bilancia aktív, pasív, s rozpisom jednotlivých druhov záväzkov, pohľadávok, prehľad o stave vývoji dlhu, o poskytnutých zárovkách. V roku 2011 v porovnaní s rokom 2010 dlhodobý hmotný majetok sa nám zvýšil o takmer 2,5 milióna eur. Čistý majetok po zohľadnení opravok o 1 500 000 eur, keď do majetku bolo zúčtované druhá etapa rekonštrukcie centra mesta, chodník na Porúbskej ulici, chodník na Čemernianskej ulici, zakúpené čistiace a zametacie vozy. Pohľadávky mesta sa znížili o 355 000 eur, záväzky sa znížili o 917 000 eur. Čo sa týka úverovej angažovanosti mesta, táto bez úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania ku koncu roku predstavovala 38,63% zo skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roka. Ku koncu mája je táto angažovanosť 33,97%. Po započítaní 5% spolufinancovania projektov, ktorý čerpáme v Dexia Communal Eurofondy úvere, je táto angažovanosť na hranici 42-74. Zákon o rozpočtových pravidlách hovorí o hranici do 60%. Záverečný účet bol prerokovaný vo finančnej komisii 25. apríla a 18. maja. Stanovisko je v prílohe materiálu. Prílohou materiálu je aj stanovisko hlavnej kontrolórky a výrok auditora, ktorý overoval účtovnú závierku za rok 2011. Záverečný účet od 16. maja bol zverejnený na úradných tabuliach mesta a na internetovej stránke, čím je splnená podmienka daná zákonom o obecnom zriadení pre jeho schválenie. Tento materiál bol prerokovaný v Mestskej rade 20.
3. mája s odporúčaním prijať uznesenie podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak môžem povedať pár slov, vážení páni poslanci a poslankyne, rozpočet pre rok 2011 sme schvaľovali vo februári roku 2011. Schválili sme ho naozaj veľmi triezvo, veľmi racionálne, opatrne. Tak sa vyvíjalo hospodárenie v priebehu minulého roka. Snažili sme sa naozaj šetriť, snažili sme sa konsolidovať financie mesta. Do určitej miery sa nám to aj podarilo, ak ste pozorne počúvali. A také sú aj stanoviská auditora, respektíve hlavnej kontrolórky. Šťastie sa nám podarilo znížiť úverové zaťaženie, zadlženosť mesta. Situácia je naďalej ťažká, tak sa bude vyvíjať naše hospodárenie v tomto roku a v ďalších rokoch, pretože zadlženosť mesta je dlhodobá, ale cez to všetko sa snažíme hospodáriť veľmi triezvo, veľmi opatrne a transparentne. Toľko hádam z mojej strany, nech sa páči, otváram rozpravu. V materiáloch je zároveň stanovisko finančnej komisie. Finančná komisia doporučuje schváliť tento záverečný účet. Záverečný účet bol prejednaný v Mestskej rade. Boli prejednané viaceré oblasti záverečného účtu, takže myslím si, že bola pomerne široká diskusia v komisiách, v Mestskej rade. Naozaj pani vedúca predložila pomerne obsiahlu dôvodovú správu k tomuto záverečnému účtu. Z toho dôvodu, ak sa nikto nehlasí do rozpravy, končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Nech sa páči. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o Takže opakujem, návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo po prerokovaní návrhu na záverečný účet mesta za rok 2011 po A berie na vedomie. Stanovisko hlavnej kontrolórky k záverečnému účtu mesta za rok 2011. Stanovisko finančnej komisie k záverečnému účtu mesta za rok 2011. Správu nezávislého auditora z overenia účtovnej závierky mesta za rok 2011. Ďakujem. Nech sa páči, kto je za toto uznesenie. Ďakujem. 22 za. Proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené. Pokračujeme v našom rokovaní. Po B. Nech sa páči, návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta za rok 2011. Usporiadanie schodku kapitálového rozpočtu vo výške 803 157,81 € z prebytku bežného rozpočtu vo výške 694 760,81 € z príjmových finančných operácií vo výške 129 493 €. Po tretie schvaľuje výsledok rozpočtového hospodárenia za rok 2011, zostatok zdrojov vo výške 250 662,22 € po A. Účelové prostriedky C. Bežné C. na použitie. Tam je omyl. B
bežné. Neviem, ako skočili tie cečka. Aha. Čiže účelové prostriedky bežné na použitie v roku 2012 vo výške 75 721,57 eur. Po B, účelové prostriedky kapitálové na použitie v roku 2012 vo výške 21 096 eur. Po C, účelové prostriedky finančné operácie na použitie v roku 2012 vo výške 112 673,37 eur. Po D, vlastné príjmy rozpočtových organizácií mesta a finančné prostriedky na použitie v roku 2012 vo výške 21 976,81 eur, z toho škôl a školských zariadení mesta vo výške 1230,89 eur, zariadenie pre seniorov vo výške 20 745,92 eur. O E, prídel do rezervného fondu mesta Vranov vo výške 19 194,47 eur. Po štvrté, celoročné hospodárenie mesta Vranov nad Topľou bez výhrad. Ďakujem. Poprosím hlasovanie, kto je za toto uznesenie. Za 22, proti nikto, nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené.